Toto dieťa si môžeme predstaviť ako celistvý biely kruh, ktorý predstavuje jeho prirodzený stav, kde vie bez žiadneho zaváhania si naplniť svoje potreby a túžby. U tohto dieťaťa vznikla túžba sa zabaviť a preto sa rozhodlo si zobrať farbičky a začalo kresliť na steny svojej detskej izby. Toto dieťa si tento proces užíva, rozvíja svoju kreativitu a jednoducho sa zabáva. Presne v tom bode príde do izby jeho rodič a začne na toto dieťa kričať. Ty si normálny! Prečo kreslíš na steny? Teraz to budeme musieť premaľovať. Vieš, koľko roboty to je? Na chvíľu ťa nechám o samote a v tej sekunde musíš vymyslieť nejakú sprostosť. Farbičky ti berem a už sa ich ani nedotkneš. Dieťa si túto skúsenosť môže preložiť následovne. Keď mám túžbu sa zabaviť a rozhodnem sa ju naplniť, tak týmto spôsobom ublížim druhému človeku. To znamená, že zábava a radosť sa stali neakceptovateľné črty jeho osobnosti a toto presvedčenie, že radovať sa je zlé, v sebe potlačí, uloží do podvedomia a v jeho vnútornom priestore vznikne tieň, pretože sa prestal stotožňovať s časťou seba, ktorá je radostná. Potom sa to v dospelom živote môže prejavovať tak, že život takého jedinca je nenaplnený, pretože v živote nevie pocítiť a prejaviť radosť. No a shadow work, čo je v preklade tieňová práca alebo práca s tieňmi, sa zameriava a pracuje presne s týmito potlačenými časťami nás. Aby sme pochopili, že vyjadrenie hociakej našej potreby a túžby nie je zlé. Práve naopak. Pokiaľ si naše potreby a túžby plniť nebudeme, tak sme odkázaní na nenaplnený a nešťastný život. Shadow work je extrémne delikátna práca s potlačenými časťami nášho podvedomia. Táto práca sa sústreďuje na prijatie všetkých potrieb a túžob, ktoré si sebe nesieme a učí nás prijať sa takých, akí v skutočnosti sme. Je to vo svojej podstate vrhanie svetla, čiže lásky, do temných zákutí nášho podvedomia s cieľom dať sebe pozornosť a lásku, ktorú sme počas našich životov nedostali. A týmto spôsobom dokážeme pretransformovať vzťah, ktorý máme k sebe a následne si môžeme vytvárať realitu, po ktorej naozaj túžime.